Ako obvykle, zabudol som nahrávať. Stále mi pripomeňte na začiatku, keď už funguje chat, že aby som nahrával. Dobre? Aby som na to nezabudol. Dáme tam ten náš maličký prieskum. Prosím vás, kliknite mi rýchlo na tie krúžky, aby sme vedeli, koľko nových ľudí máme dnes, koľkýkrát ste na tento webinári. Samozrejme, technický webinár budeme mať tak ako stále v nedeľu. To je webinár pre tých ľudí, ktorí sa už do tohto medzinárodného projektu zapojili. V nedeľu 18. Čiže nezabudnite si rezervovať čas. Dovtedy rýchlo ukončite opekačky a tak ďalej, alebo prerušte na jednu hodinku. Od 18. do 19. hodiny. Hostia vydržia bez vás, alebo sa napojte spolu s hostiami, pokiaľ ich budete mať v nedeľu na opekačke. No a samozrejme budúci týždeň, potom zase utorok, vo štvrtok o 20. hodine. Klasický webinár, taký, aký máme dnes. Vidím, že máme nových ľudí tiež dneska, čo ma veľmi teší. Na konci webinára, pokiaľ budete mať nejaké otázky, ktoré chcete, aby boli zodpovedané, napíšte mi sem dole podo mňa na dočetu. Samozrejme, veľmi rád na vaše otázky po skončení tej oficiálnej časti odpoviem. Poďme ešte rýchlo trošku, vyklikajte sa na tie guličky, zaklikajte, aby sme mohli ísť na tú časť webinára, kvôli ktorej sme dneska tu. Ešte mi dajte, prosím vás, spätnú väzbu do chatu, či ma počujete, či ma vidíte, či je zvuk dobrý. Dajte mi tam len plusky alebo mínusky. My máme zvuk OK, Peter Husák OK, druhý Peter OK, Juditka áno. Vyzerá, že všetko je v poriadku, čiže môžeme ísť ďalej. Ja sa za každým teším na tento webinár. Škoda, že máme na to len jednu hodinu aj niečo. Ale tak tie hlavné veci sa za každým povedia. A myslím si, že tie veci, ktoré slyšu, Libor, хорошо, dobre, čiže poďme na to. Ešte raz, moje meno je František Solár a práve dnes vám predstavím projekt, ktorý sa veľmi rýchlo rozšíruje po celej Zemeguli. Je to projekt nového dopravného systému ako dopravy novej generácie. Spoločnosť Skyway Capital, ktorého som reprezentantom pre Slovensko a Českú republiku, spolupracuje s touto spoločnosťou už zo pár mesiacov. Tá spolupráca je veľmi úspešná a naozaj mám čest, mám možnosť stretávať veľmi úspešných ľudí a prezentovať im tento nádherný projekt. Prečo ma to oslovilo? Oslovilo ma to z viacerých dôvodov. Možno ten hlavný dôvod bol ten, že je to konečne projekt, ktorý rieši situáciu nielen v tej doprave, lebo vieme dobre, aká je situácia v našich mestách a to je ešte vôbec nič v porovnaní so situáciami, ktoré sú v iných veľkomestách vo svete, Tokio a tak ďalej, že naozaj tam už autá jazdia po mestách, takže pondelok s párnymi ŠPZ-kami, útorok s nepárnymi ŠPZ-kami a tak ďalej. Čiže ľudia by mohli jazdiť, tak si vymieňajú autá, aby mohli každý deň treba jazdiť do práce. Druhá veľmi závažná vec, ktorá ma oslovila na tomto projekte, je to, že je absolútne environmentálne priateľský, čiže environmental friendly. Proste používa takú technológiu, ktorú už dlhé roky čakajú určite všetci tí kompetentní ľudia, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, dopravou a dopravnou situáciou ako takou, že konečne je tu projekt, ktorý rešpektuje proste to, že aby sa to životné prostredie ďalej neznečisťovalo, aby sa nevypúšťalo viac skleníkových plynov, CO2 a tak ďalej, NOx,
A toto je jeden z mála takých projektov, ktorý dokonca nemá vplyv ani na ľudské telo, ako na činnosť ľudského organizmu, nakoľko nie sú v týchto systémoch nejaké vysoké prúdy, nejaké magnetické žiarenie a tak ďalej. Samozrejme, takýto ohromný projekt, ktorý bol vyhlásený ako projekt 21. storočia, ako nový, absolútne nový dopravný systém, takýto projekt potrebuje človeka, ktorý je vizionár, ktorý vidí jednak tie problémy, ale hľadá riešenia. A mal som čest stretnúť tohto človeka, ktorý založil spoločnosť Skyway, ktorý je generálnym riaditeľom tejto spoločnosti a už 40 rokov sa zaoberá vývojom tohto geniálneho dopravného systému. Je to pán Anatolij Eduardovič Unický, ktorý je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy, nakoľko táto doprava, ten strunový systém, vynájdenie tohto strunového systému, o ktorých bližšie hovorím práve na tých technických webinároch v nedeľu, preslávilo pána Eduardoviča Junického a aplikoval ten svoj vynález do tohto dopravného systému. Má dlhoročné skúsenosti s riadením veľkých projektov, nakoľko riadil niekoľko projektov v rámci OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií. No ako som už hovoril, zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Tie ocenenia, koľko on už dostal, koľkokrát to ocenili, to hádam aj zbytočne vymenúvávať, len možno zo pár z nich. Je držiteľom dvoch zlatých medailí Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy. Tri zlaté značky kvality, ruská značka. A čo je veľkou výnimočnosťou vo svete vedy, vynálezectva a proste riadenia veľkých podnikov, úspešných podnikov, je aj čestný titul rytier vedy a umenia. S týmto titulom sa hrdí veľmi málo úspešných ľudí na našej planéte. Sú to väčšinou úspešní vedci, vynálezcovia, majitelia veľkých korporácií, úspešných korporácií. No a my máme čest, že práve máme možnosť spolupracovať s týmto výnimočným človekom. Ja som sa s ním tiež stretol prvýkrát pred mesiacom, keď sme boli v Minsku, keď sme navštívili Ekotechnopark, kde sa stavia tento dopravný systém a v októbri v tomto roku dojde k certifikácii práve v tomto Ekotechnoparku. Čo to vlastne znamená, že nový dopravný systém? Viete, unikátnosťou tejto technológie, tohto dopravného systému je vlastne to z viacerých unikátností, z viacerých výnimočných vecí. Tá prvá vec je to, že pokrýva celú problematiku dopravy. To znamená, že je to systém, ktorý sa dá využiť ako systém mestskej dopravy, medzimestskej dopravy, nákladnej dopravy, potom preprava osôb alebo cestujúcich vysokorýchlostnou dopravou. No a samozrejme, v neposlednom rade, ako sa tu uvádza na tomto slajde, že strategický bod vstupu na trh sú to unibajky. Tu máte možnosť vidieť unibike U4 610. Samozrejme, premávajú po tých kolejniciach, ktoré sú patentované, práve tie kolejnice, ktoré obsahujú tú strunovú technológiu. A tieto unibajky budú použité v parkoch, tam, kde je pekná príroda. Proste ľudia si budú môcť z výšky obdivovať krásy prírody a budú vybavené takým pedálovým systémom, kde popri tom, že budete obdivovať krásy prírody, krásy okolia, budete si môcť zacvičiť a urobiť si niečo pre svoje zdravie. Vrátim sa týmto iným systémom, tak trošku vám ich priblížim. Povedal som o jednej unikátnosti, že tento dopravný systém pokrýva naozaj celú časť tej problematiky doprave. A druhou unikátnosťou je, že je vyvýšený nadzemský povrch na druhú úroveň a tie kolejnice sú
postavené na pilieroch, ktoré môžu byť 5, 10, 15 metrov, 15 metrovej výške. Závisí to samozrejme od toho, od reliefu terénu, od tých požiadaviek. Iné je to samozrejme v použití pri mestskej doprave, iné to môže byť pri použití ako v nákladnej doprave a iné výšky môžu byť v tej vysokorýchlostnej doprave. Poďme sa trošku bližšie pozrieť na tú mestskú dopravu, ako tam sa budú využívať unibusy, ktoré sa budú pohybovať na predmestiach a budú dopravovať vlastne tých cestujúcich z predmestí, z letiska, z tých periférnych častí mesta do centra. Výstavba je veľmi, veľmi jednoduchá, nakoľko ten systém, ktorý bude použitý na výstavbu týchto dopravných uzlov alebo dopravných trás, je taký unikátny, že oni dokážu naozaj za deň postaviť 5 kilometrov tohto dopravného systému. Rýchlosť týchto mestských súprav bude okolo 150 km za hodinu. Kapacita jedného takéto unibusu je 100 osôb a vzdialenosť dojazdu 200 km. Predstavte si, týmto systémom dopravy pospájať mesta na Slovensku. Lebo u nás tie vzdialenosti nie sú veľké. Medzi mestami 30, 40, 50 km vzdialenosti, čiže je tento systém naozaj ideálny aj ako medzimestská doprava. Snáď vidím taká ďalšia zvláštnosť. Viete, ako dnešná situácia v mestách ohľadne mestskej dopravy je veľakrát naozaj zúfalá. To vidíme, keď cestujeme do Bratislavy alebo cez Nitru a tak ďalej. Nakoľko tá klasická autobusová mestská doprava dokáže prepraviť hodinové okolo 5000 cestujúcich. Trolejbusová doprava, tá o niečo viacej, 7000. A tento dopravný systém spoločnosti Skyway len v jednom smere dokáže prepraviť viac ako 25 000 pasažierov. Samozrejme, v druhom smere ďalších 25 000. Čiže naozaj je to návod, ako riešiť upchaté cesty, ako riešiť situácie, ktoré prežívame, keď jazdíme autom v týchto našich mestách. Samozrejme, tá doprava je bezpečná, absolútne spoľahlivá, bezdopravnej zápchy a tak ďalej. A zase ďalší faktor, že tento systém sa využíva na rýchle premiestňovanie cestujúcich. Tá nákladná doprava, tam sa budú využívať unikary, ktoré budú môcť prepravovať kvapaliny, to budú tak špeciálne prispôsobené, také kontajnery by som povedal, respektíve také veľké nádrže, budú môcť sa nimi prepravovať kvapaliny, sypké materiály, kusový špeciálny tovar, nebezpečný tovar. Rýchlosť tejto nákladnej dopravy v priemere viac ako 120 km za hodinu. Keď to porovnáme s priemernou rýchlosťou, ktorá sa teraz dosahuje na železnici ohľadne nebezpečných nákladov, to je okolo 35 km. Čiže štvornásobná rýchlosť. Vzdialenosť, ktorej budú môcť tieto systémy premávať 10 000 km. Čiže veľmi efektívne využiť na vnútroštátnu nákladnú prepravu, medzištátnu aj medzikontinentálnu. Samozrejme, aj tento systém je budovaný nad zemským povrchom, na druhej úrovni, na pilieroch, na ktorých budú tie špeciálne kolejnicové systémy. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mestá, krajiny, regióny, taktiež kontinenty, nakoľko tiež je dojazd týchto systémov 10 000 km, kapacita do 500 osôb v jednej tej kabínke, respektíve v tom unibuse, a rýchlosť 500 km za hodinu. Predstavte si, že naši priatelia v Čechách, v Prahe nastúpia na takúto dopravu, o hodinu vystúpia v Poprade a môžu si skľudne zaližovať oddychnutý, odpočinutý, nakoľko v týchto systémoch bude vysoký komfort, samozrejme možnosť pripojenia na internet, pozeranie televízora, počúvanie hudby a tak ďalej. A hodinová jazda týmto vysokorýchlostným dopravným systémom je prepočítaná na $8. Keby to bolo aj $20.
Lebo tieto systémy sú o mnoho lacnejšie. Jednak tá výstavba týchto dopravných systémov je 4-6 krát lacnejšia ako výstavba tých konvenčných, tých terajších dopravných systémov ako diaľnice a železníc. A samozrejme aj tie prevádzkové náklady sú 4 až 5 krát nižšie ako pri tých dopravných systémoch, ktoré my poznáme. A samozrejme z tohto hľadiska budú aj nižšie náklady na prepravu. Čo bude poháňať tento dopravný systém? Poháňať sa budú elektrikou, elektrickým prúdom, bude sa využívať solárna energia a zhruba na 100 km sa minie 0,7 litra ekologického paliva. Čiže aj z tohto hľadiska vidíte, že sú to veľmi ekologicky priateľské, ekologicky orientované dopravné systémy, ktoré naozaj šetria našu prírodu a šetria naše okolité životné prostredie. Aké sú ďalšie výhody? Tých výhod je mnoho. Ako ja sa nebudem samozrejme rozprávať o všetkých výhodách, lebo to by sme len hodinu hovorili o výhodách, ale medzi napríklad tie sociálne výhody patria to, že na budúci rok sa plánuje postaviť prvých 10 000 kilometrov. Čiže to budú nové možnosti zamestnanosti, samozrejme nové možnosti pre kooperujúce spoločnosti, nakoľko bude potrebné vyrobiť oceľové stožiare, bude potrebné vyrobiť železobetónové piliere, bude potrebné vyrobiť špeciálne náhradné diely a tak ďalej. Čiže tuto bude ohromná možnosť zapojenia sa aj samozrejme iných spoločností, či už výrobných, obslužných a tak ďalej, ktoré majú služby, budú sa musieť tieto systémy upratovať a tak ďalej. Čiže aj v konečnom dôsledku je to aj zvýšený príjem do štátneho rozpočtu. A keď sa postavia tieto dopravné systémy, tak bude treba ich kontrolovať, aj tí manažéri, operátori a tak ďalej. Čiže aj po dokončení výstavby samozrejme budú vyžadovať vysoko kvalifikované pracovné miesta. Ekologické výhody. Ja som už o ekologických výhodách začal hovoriť. A to znamená, že absolútne ecological friendly. Čiže priateľské životnému prostrediu. Pri týchto systémoch nebude potrebné robiť napríklad tie valy, ktoré sa robia pri budovaní železníc. Nebude potrebné ostraňovať úrodnú pôdu z povrchu. Ničiť faunu, flóru. Tam stačí prenajať 1 meter štvorcový, kde bude ten, ktorý pilier, čiže nebude mať vplyv na treba na podzemné vody. Migrácia zvierat, vtákov a tak ďalej nebude ohrozená. Nakoľko pod týmto systémom tie zvieratá prejdú, po prípade vtáci preletia nad. Ako som hovoril, žiadne prekážky v tom slova zmysle, že nebudú nejaké nebezpečné násypy, výkopy, nízka spotreba paliva, čo som hovoril, použitie nových ekologických palív na pohon, žiadne výfukové plyny, čo je veľmi dôležité, že nebude potrebné použiť treba cez zimné obdobie sol na rozmrazovanie. A čo je jeden veľmi dôležitý faktor, Nebudú sa hromadiť opotrebované pneumatiky. Len na Slovensku ročne je to 20 000 tón opotrebovaných pneumatík, ktoré každý rok vznikajú. Za 10 rokov to je 200 000 tón. Viete si to množstvo predstaviť? To je ohromná kopa opotrebovaných pneumatík, ktoré sa naozaj veľmi ťažko spracovávajú spätne na nejakú surovinu alebo výrobu. Čiže toto všetko patrí k tým ekologickým výhodám. Tieto systémy sa budujú na 100 rokov. Budú odolné voči zemetraseniu do 10. stupňa Richterovej stupnice. Budú odolávať rýchlosti vetra do 250 km za hodinu. A záplavovej vlne tsunami 20-metrovej výške. Budú spoľahlivo zabezpečené proti vandalizmu, terorizmu.
Totiž to tá studnová technológia, to nie je len patent na tie kolajnice, ale aktívne zábrany sa budú budovať popri tých tratiach týchto dopravných systémov a tie sa bude využívať aktívna ochrana pomocou strunovej technológie. Čiže naozaj tých výhod je veľmi veľa. Ešte si nás spomeniem z hľadiska takej humánnosti. Viete, podľa štatistík na Zemi zomiera ročne 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy. To znamená letecké katastrofy, železničná doprava, samozrejme automobilová doprava. Viete si predstaviť, keď sa nám podarí len 10% ľudských životov ušetriť? Alebo 30%? Postupne až 50%. Lebo spoločnosť má ambície ročne vybudovať zhruba 300 až 400 tisíc kilometrov týchto dráh. Hovorili som budúci rok 10 tisíc a potom následné roky 300 až 400 tisíc kilometrov ročne. Koľko ľudských životov sa tým ušetrí? Nakoľko dopravný systém spoločnosti Skyway je 10 tisíc krát bezpečnejší ako automobilová doprava. 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava. 3 tisíc krát bezpečnejšia ako letecká doprava. To sú čísla od Medzinárodnej komisie, od medzinárodných expertov. Čiže to nie sú nejaké propagačné čísla. A ja si myslím, že hovoria sami za seba, tam nie je potrebné naozaj viac k tomuto dodať. Ako to ovplyvní ďalšie odvetvia, budovanie týchto dopravných systémov? Aká je perspektíva rozvoja technológie Skyway? No tá perspektíva je ohromná. Predstavte si, že začnú budovať ekomestečka, kde nebudú premávať autá. Že tá doprava bude vyzdvihnutá na druhú úroveň. Nebude znečisťovanie, bude tam krásna príroda. Už teraz sa projektujú veže, medzi ktorými bude tento dopravný systém využívaný z ekologických materiálov. Budú tam rastliny, stromy, všetko bude zelené na balkónoch, na streche a tak ďalej. Čiže nový prístup projektovaniu budov. Čiže naozaj tí projektanti, stavební inžinieri budú musieť postupne zmeniť prístup k týmto prácam. Ako som hovoril, ovplyvní to určite odvetvie, ktoré bude vyrábať náhradné diely. Infraštruktúru. Predstavte si, že nebude potrebné budovať toľko... Pardon, ja som si zabudol stíšiť mobil. Nebude potrebné budovať toľko asfaltových ciest. Konečne je to projekt, ktorý nechá našu planétu dýchať. Čiže tie perspektívy, táto šiesta technologická úroveň, nakoľko tento dopravný systém je zaradený ako šiesta technologická úroveň tých predchádzajúcich 5 etáp poznáme z histórie, dokonca Pajunický pripravuje 7. technologickú etapu, čiže právom môžeme hovoriť, že je to nová ekonomická evolúcia sveta. Totiž to ľudstvo podľa tých odborníkov, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, dopravnou situáciou, tými rôznymi trendami vývoja, hovoria, že ľudstvo má 20 rokov na to, aby rezolútne zmenilo dopravný systém, ktorý máme momentálne na svete. Totižto ešte 20 rokov, keď budeme pokračovať v takých dopravných systémoch, ako sme doteraz robili, tak veľmi, veľmi zlé predpovede a prognózy sú pre planétu Zem. Že tá situácia bude úplne iná ohľadne životného prostredia. Nakoľko 70% vyťaženej ropy spotrebúva práve doprava. A to je ohromné číslo. Čiže doprava najviac znečisťuje životné prostredie, viac ako chemické fabriky alebo nebezpečné výroby a tak ďalej. Čiže preto je práve teraz ten čas, aby sme nad tým naozaj veľmi vážne začali rozmýšľať. Tá istota, ktorá aj vo mne je, možno, že to aj cítite cez obrazovku, že naozaj je to svetový projekt, naozaj máme teraz možnosť sa zúčastniť tohto projektu. Tú istotu mi dáva, že som sa v Minsku
a veľa mojich kolegov, ktorí sme tam boli pred mesiacom, stretli s týmto technickým tímom. Viacerí boli na tom ekotechnoparku. Celú sobotu sme strávili v tom ekotechnoparku. Čiže je to okolo pána Junického, je sústredených viac ako 120 spolupracovníkov. To sú vysoko kvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, konštruktéri, vynálezcovia. Spustu vynálezov proste už za tých 40 rokov dali títo ľudia do praxe. Aj využili v rámci tohto projektu spoločnosti Skyway. Takže naozaj ten potenciál je tu veľký a ja osobne pevne verím, že budúci rok bude ten prelomový rok, kde na 40. výročie toho, že pán Junický sa 40 rokov zaoberá, robí na vývoji, na výskume tohto dopravného systému, že tento dopravný systém sa uvedie do praxe. Spomínal som ekotechnopark. Čo to vlastne ten ekotechnopark je? Je to 35-hektárový pozemok, na ktorom sa budujú všetky tieto dopravné systémy. To znamená 15-kilometrová dráha pre rýchlostnú, tú vysokorýchlostnú dopravu, 3-kilometrová dráha pre mestský systém, pre tú mestskú dopravu a 2-kilometrová dráha pre nákladnú dopravu. Tento ekotechnopark sa buduje v Bielorusku pri mestečku Marina Gorka. Je to niečo viac ako 60 km od Minska, od hlavného mesta. A my sme tam strávili jeden celý deň, sadeli sme tam stromky a videli sme, že tá 15-kilometrová dráha, tam sú piliere dokončené a čaká sa, keď sa dokončí tento mesiac, začiatkom maja začali budovať ten mestský systém. No a v júni začnú budovať tú nákladnú dopravu. No a keď tie piliery a stanice budú hotové na všetkých troch týchto dopravách, na všetkých troch týchto systémoch, tak sa potom budú klásť kolajnice na vrch týchto pilierov. No a postupne sa budú montovať jednotlivé unibusy, aby samozrejme v októbri mohlo prísť k začiatiu certifikačného procesu celého dopravného systému, nakoľko pokiaľ samozrejme má začať výstavba týchto dopravných systémov, hoci kde vo svete, musí byť tento dopravný systém ocertifikovaný, čiže schválený a mať ten CE certifikát, že sa môže začať samozrejme implementácia, čiže výstavba. No a ako tento ekotechnopark, tá výstavba prebiehala aj v zime, máte možnosť vidieť, že aj tých zimných mesiacov, kde niekedy teplota kresla až na minus 27 v Marinej Górke, že tie práce neboli prerušené, robili sa aj betonárske práce, robili sa výkopové práce, osádzali sa tieto nosníky železobetónové aj ocelové. Čiže je to dôkaz toho, že naozaj tento dopravný systém sa dá budovať aj v tých zimných mesiacoch, aj to dobrý argument do budúcnosti, že aj pri minus 27 tento systém budovali a nebol tam samozrejme pri výstavbe žiadny problém ohľadne teploty. Tu máte možnosť vidieť tie výškové budovy, ktoré sa budú budovať v tých ekomestečkách, respektíve tých líniových mestečkách. A oni budú v vzdialenosti zhruba takých 1000 metrov, čiže 1 kilometr. A medzi takýmito vežiakmi bude tá doprava prevážať cestujúcich a títo ľudia sa budú môcť premiestňovať z jednej budovy do druhej. Unikátnosťou tohto systému je, že dve tretiny tie kabíny, tie unibusy idú de facto bez pohonu, bez potrebnej energie, nakoľko je tam zemská príťažlivosť a nejaké ekologické palivo alebo tú elektrinu budú potrebovať na jednu tretinu svoje trate, keď sa budú približovať do cieľovej stanice. Taká priemerná rýchlosť týchto dopravných systémov medzi týmito vežiakmi je zhruba 113-114 km. No a patentovaný systém, ako tieto dopravné systémy, ako tieto výškové budovy budovať aj na otvorenom mori, to tiež vlastní spoločnosť Skyway. Čiže pán Junický spolu so svojím tímom patentovali spôsob ukotvenia, spôsob budovania takýchto systémov priamo na mori. Tu máte možnosť vidieť
taký jeden z prvých projektov, mimochodom Ruskej federácie, už hotových projektov, to myslím hotových na papier, sú naplánované, že sú urobené prepočty, finančné kalkulácie, že ten projekt je naozaj pripravený na implementáciu, sú desiatky. Dá sa povedať, že pre každé väčšie mesto v Rusku je pripravený takýto projekt. Okrem toho som videl projekty na južnú trasu, na severskú trasu, na východnú trasu. Projekt, ktorý bude dopravovať cestujúcich zo Sočí okolo Čierneho mora. Takže naozaj tých projektov je veľa. Tu je konkrétne projekt v Petrohrade. Je to doprava cestujúcich z letiska priamo k metru, kde sa doteraz používa klasická mestská doprava autobusmi. Na tento projekt nahradí práve tie autobusy a ľudia sa budú dovážať z letiska k tomu metru práve systémom spoločnosti Skyway. Ďalší projekt, ktorý je odsúhlasený v Abu Dhabi, je to líniové mesto. Už som hovoril, že takéto líniové mestečka budú môcť byť postavené priamo na púšti. Keď som sa rozprával s pánom Junickým, hovorí mi, že pán inžinier, naučíme Arabov, ako zazeleniať púšť. Lebo niekedy sú to neprístupné miesta pre výstavbu, kde v ťažkom teréne, ako som hovoril, aj priamo na mori postaviť tieto dopravné systémy. Tam, kde sa inde nejaký asfalt nedá dať, ani železnice. Pri týchto liniových mestečkách a týchto systémoch samozrejme je dôležitá vec, že je možné ich stavať aj na zavodnených miestach. A tieto problémy práve majú v južnej Amerike štáty ako Bolívia, Peru, Argentína, Chile, že majú veľké nerastné bohatstva, suroviny nerastné, ale práve kvôli neprístupnosti toho terénu ich nemôžu ťažiť, na tento systém práve to umožní. Prednosťou budovania týchto ekolíniových mestečiek sú nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu. Čiže pod tými piliermi, pod tými stožiarmi, ktoré budú budované a budú ako nosné konštrukcie pre tento dopravný systém, sa neviem, môžu sa obrábať polia, môže sa pásť dobytok. Čiže naozaj sa neporuší tá ekosystém toho priestoru, kde sa budú tieto dopravné systémy budovať. Je plne automatizovaný systém. Tam nie sú ručné vodiči, nie sú vodiči autobusov, čiže je to plná automatizácia. Najvyššia úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku. A z hľadiska investorov, čo je veľmi dôležitá otázka návratnosti vloženého kapitálu. Projekty sú väčšinou naplánované na 3 až 5 ročnú návratnosť. Ukážte mi 5 ročnú návratnosť nejakých stavebných projektov. 30 rokov sa tie stavebné projekty splácajú. 30 rokov je zhruba návratnosť. Takže tých predností je naozaj, naozaj veľmi veľa. Takto bude vyzerať to líniové mestečko v Abu Dhabi. Máte možnosť vidieť vpravo na tomto obrázku. Vľavo vidíte, ako ten ostrov je momentálne pripravený. To znamená, že tam samý pies. Má to niekoľko kilometrov, ten ostrov. To sa zdá, že je maličké, alebo ten ostrov, že je maličký, ale po vybudovaní toho liniového mestečka bude vypadať tak, ako to vidíte vpravo. Zelený, bez škodlivých výfukových plynov, na plné využitie pre verejnosť. Pán Rothuk. Pán Rothuk je veľmi zaujímavá persona z hľadiska aj spoločnosti Skyway, nakoľko asi pred mesiacom sa založila spoločnosť Skyway Austrália, kde jeho generálnym riaditeľom, mimochodom je to bývalý minister dopravy federálnej vlády Austrálie, a teraz má funkciu, je poverený vládou Austrálie. Ja som to vyčítal z tých dokumentov, že ako minister pre rozvoj južného Walesu. To znamená, to je tá oblasť Adelaide, v Austrálii sú tie krásne pláže, čiže on má na starosti budovanie
týchto dopravných systémov v tej časti Austrálie. Je to človek, ktorý pracuje v tej južnej Austrálii, ako som hovoril, a prispel veľmi úspešne, zmenil spôsob žitia tých ľudí, ktorí sú tam, nakoľko vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty a naozaj veľa urobil pre tú oblasť a teraz je poverený budovaním týchto dopravných systémov v Austrálii. Včera práve sa uvoľnilo také komunikačné alebo informačné embargo na tieto projekty a prebehlo veľa okolo Skyway v tlači, v televízoroch, na rôznych kanáloch, News 7 a tak ďalej. Boli rozhovory s pánom Rodom Hookom v rádii. Ja som posielal niektoré informácie, takže môžete si to naozaj overiť, že patričná podpora zo strany austrálskej vlády je dávaná tomuto projektu. Budem ešte o tom trošku hovoriť, aj za chvíľku. Predobjednávky. Čo to znamená predobjednávky? Predobjednávky v skutočnosti znamenajú to, že o tento dopravný systém je veľký záujem medzi investormi, medzi jednotlivými vládami a momentálne sú podpísané predobjednávky v hodnote viac ako 300 miliárd eur. A to sú záväzné veci, kde samozrejme kvôli tomu, že ešte nie je dokončená certifikácia celého systému, nemôžu byť podpísané ostré zmluvy. Ale predobjednávka to je zmluva, ktorá je podpísaná momentálne, ale ako náhle sa ukončí certifikačný proces, tak sa zmení na záväznú zmluvu. Čiže naozaj je potrebné vyčkať chvíľočku, kým tá certifikácia prejde a potom bude to veľký boom. Ale pre nás to veľké boom je momentálne teraz, v tomto čase. Prečo o tom hovorím? Hovorím o tom z jediného dôvodu. Nakoľko pán Junický a jeho technický tím predstavil tento projekt už v roku 2009 ruskej vláde, na čele vtedy bol prezident Medvedev, a stalo sa to, že išli tam samozrejme s požiadavkou, aby ruská vláda podporila tento projekt. Nejak sa to v tom čase ešte nestretlo s nejakým uznaním. Nastalo to, že ten skúšobný poligón, ktorý bol postavený neďaleko Moskvy, v mestečku Jezera, ten dokonca rozpálili, odviezli. Potom nasledovalo veľmi ťažké štvoročné obdobie pre pána Junického, kde začal rokovať s oligarchami a tak ďalej, s bankami. Neúspel v tom smere, že tí bohatí ľudia, tí bohatí oligarchovia by aj boli financovali tento projekt, lenže pýtali za to veľmi veľa. A pán Junický povedal, že zaoberal sa už v tom čase s týmto projektom 30 rokov, je to jeho dieťa. Povedal, že on im to nechce odovzdať. Len za to, aby mu vyfinancovali ten výskum, vývoj, aby sa dokončilo testovanie a tak ďalej, budovanie ekotechnoparku. Tak potom v roku 2013 si povedal, že aj tak tento projekt dá do praxe, aj tak vybuduje ekotechnopark, ale na základe rozhodnutia riaditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým v roku 2013 vyhlásili systém kolektívneho investovania. To znamená, že momentálne aj vy máte možnosť prispieť na dobudovanie ekotechnoparku. Že spoločnosť imitovala podiely, akcie i po akcie, čiže to nie sú ešte akcie, ktoré sú obchodovateľné na burze, to nastane v roku 2018, keď spoločnosť bude kotovať akcie na burze, ktorí sa budú tam zobchodovať, ale momentálne máme možnosť sa stať podielníkmi spoločnosti a podporiť spoločnosť, aby vedela dobudovať ten ekotechnopark a v októbri, aby sa začal ten certifikačný proces. Z tohto hľadiska samozrejme spoločnosť veľmi citlivo a veľmi, by som povedal, rozplánovala celú tú činnosť do takých 15 etáp,
ktorá začína tým rokom 2013 a končí rokom 2018 júlom. Čo to znamená? To znamená, že momentálne prechádzame na 7. etapu. Oficiálny deň prechodu zo 6. na 7. etapu je 1. jún. Prečo sa prechádza na 7. etapu? To znamená, že z viacerých dôvodov, jeden taký vážny dôvod je to, že tento projekt, tento celosvetový projekt, tým, že splnil určité podmienky, o ktorých za chvíľu poviem, je kvalifikovaný ako projekt s nízkym rizikom. Ako projekt s veľmi nízkym rizikom. To znamená, že spoločnosť KIV dosiahla uznanie Ruskej federácii, že ministerstvo dopravy a jeho odborný tým, mimochodom ten tým sa skladal z 31 odborníkov, ktorí do jedného súhlasili, odporúčili ministerstvu dopravy a potom nakoniec ministerstvo dopravy to aj potvrdilo, že technológia spoločnosti Skyway je nezbytná, alebo by som povedal, že musí byť implementovaná do systému dopravy Ruskej federácie pre ďalší rozvoj. To znamená, že oficiálne vláda Ruskej federácie počíta s tým a odporúčila a schválila v prvom rade implementovanie tohto systému ako inovatívny dopravný systém v budúcnosti v Ruskej federácii. To bola prvá podmienka, respektíve prvý bod, ktorý v tej šiestej etape mal byť splnený. Druhým bodom bolo oficiálne otvoriť fungovanie spoločnosti v Austrálii. To nastalo. Do dnešného dňa je schválených, odsúhlasených 18 projektov v Austrálii. Prvý projekt sa bude budovať z jednej univerzity. Bude to mať 0,5 kilometra dĺžku. No a samozrejme urobili sa všetky tie administratívne veci, ktoré predchádzali k tomu, aby tá spoločnosť bola založená, aby sa vládou Austrálie odsúhlasili tieto projekty, aby sa dostali postupne do praxe. To bola druhá podmienka. A toto sú tie veci, samozrejme, budovanie ekotechnoparku dosiahlo už takú úroveň, tá výstavba, že nakoniec, samozrejme, že ten projekt bol, ako za každým sa blížime viacej k tomu, že sa bude ten ekotechnopark dobudovávať, tak predaj podielov bude stále, nepovedal by som, že menej atraktívny, ale za to isté vloženú hotovosť sa bude dať kúpiť stále menej podielov. Čiže teraz je tá možnosť, kde každý jeden podiel, každá jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. A teraz si predstavte, že máte možnosť prísť k veľmi zaujímavým peniazom, nakoľko tieto balíky, ktoré tu máte možnosť vidieť, si môže dovoliť naozaj každý. Máme tu štartovací balík, ja to hovorím, že pre ľudí napríklad dôchodkového veku, kde tých peňazí naozaj nie je veľa, že veľakrát tí ľudia odídu do dôchodku a majú dlhy, musia aj popri tom dôchodku pracovať, aby si mohli tie dlhy splácať, aby mohli zabezpečiť živobytie. Veľakrát práve ľudia dôchodku podporujú svoje deti finančne. A to je ten štartovací balík, naozaj 25 dolárov mesačná splátka na 10 mesiacov. A títo klienti dostávajú 32 500 akcií, čo je nominálna hodnota 32 500 dolárov. To znamená, že môžete si splatiť svoje dlhy, ešte vám dosť ostane utratiť samozrejme na živobytie. Taký seniorský balík, ktorý je na 6 mesiacov po 50 dolárov, to je už proste suma, všetka zaplatíte 50 dolárov, to je 300 dolárov, jeden telefón, že smart telefón stojí viac. A už na budúci rok bude zastaralý. Čiže dám vám návrh, nekúpte si tento rok nový smartfón, ale zabezpečte si akcie v nominálnej hodnote 65 tisíc dolárov. Mesačnou splátkou 50 dolárov. Je to dobrý biznis? Alebo stabilný balík, kde 10-mesačnou splátkou po 100 dolárov každý mesiac
prídete, budete majiteľmi 220 tisíc akcií. To je už tých $1000, keď zaplatíte, to je už taký lepší notebook, že? Nadúpaný notebook. Tak odložte trošku nákup nového notebooku a zainvestujte sem a potom si kúpite tých notebookov aj 10, ešte vám ostane na dobré auto. Lebo ako som hovoril, nominálna hodnota jednej akcie $1. A teraz ich máme možnosť kúpiť s diskontami 1:300, 1:400, 1:500, 1:600. To znamená, že tá nákupná hodnota je 0,002, 0,0025 dolára za jednu akciu, ktorá má hodnotu $1. Dobre viete, že ľudia za 50-60% zľavy dokážu spať pred obchodnými centrami celú noc, čakajú, kým sa otvorí, nahrnú sa tam, polámú si nohy a tak ďalej. Toto je možnosť nakúpiť tieto podiely s 500-násobnou nižšou hodnotou, ako je ich nominálna hodnota. Záleží len a len na vás. Máme tu ponuku na 9 mesiacov po splátkach po $200 za mesiac. Je to spolu $1800. Je to taká jedna lepšia dovolenka, možno v Sredozemí pre dve osoby. Opäť mám jeden návrh pre vás. Nechoďte tento rok na dovolenku a budúci rok si kúpte priamo dom na tej pláži, ktorú máte obľúbenú. Lebo pri týchto splátkach, pri splatení získavate 540 tisíc podielov akcií v hodnote $540 000. Na rok si tam kúpite dom a môžete sa tam presťahovať. Čiže tých možností je naozaj veľa. Máme tu jubilejný balík. Postupne po sebe zaplatíte $1000, čiže $1000 prvýkrát dostávate 300 tisíc akcií. $1000, keď zaplatíte druhýkrát, už dostávate plus 480 tisíc akcií. Pri tretej splátke dostávate plus 570 tisíc akcií. Spolu, keď to spočítate za 2700 eur, keď to tak rýchlo prekalkulujem, ste majiteľmi 1 350 000 akcií. V nominálnej hodnote 1 350 000 dolárov. Je potrebné k tomu ešte niečo dodať? Dividendy z týchto akcií sú prepočítané zhruba z 1 milión akcií ročne na $40 000. Keď máte 3 milióny akcií, $120 000 ročná dividenda. To nie je zlé. Pre náročnejších klientov, ktorí majú proste možnosť zainvestovať väčšiu hotovosť, sú tu balíky na $5000, kde získavate 2,5 milióna akcií s diskontom 1:500. Tak keď vydelíte 1 deleno 500, presne vám vyjde 0,002 dolára za jednu akciu. Nominálnej hodnote $1. 10 000 dolárov, máte 5,5 milióna akcií s diskontom 1:550. Máte to mať za tú mincu. Pamätnú. Pri 50 000 dolárov máte 30 miliónov akcií. Kto z vás by chcel mať aspoň tých 2,5 milióna? Asi každý. Ale nie každý má 5 000 dolárov. Spoločnosť umožnila aj takýmto ľuďom, ktorí majú záujem, ktorí to myslia seriózne, ale momentálne nedisponujú s tou hotovosťou, urobiť z týchto balíkov 10-mesačné splátky. Treba konkrétne tento balík za 5 000 dolárov. Je tam síce trošku znížený diskont na 450 a tých akcií nie je 2 milióny 500 tisíc, ale 2 milióny 250 tisíc, ale tých 250 tisíc akcií pri takýchto hodnotách plus mínus, to už o to sa nemusíte starať. A môžete $500 splácať 10 mesiacov. Alebo $1000 mesačne a získate 5 miliónov akcií. Alebo 2,5 tisíc. Dostávate 13 miliónov 750 tisíc akcií. Alebo aj tu 5 tisícovku. Máme samozrejme ľudí, ktorí si takéto balíky pokúpili. Potom je ďalej na výber. Môžete si kombinovať. Máme 6-mesačný program, 4-mesačný program, 2-mesačný program.
Ten dvojmesačný program, to znamená, že dvakrát zaplatiť po 500 dolárov je veľmi populárny. Ja som dneska takéto programy uzatváral 3. Je tam diskont veľmi zaujímavý, diskont 1:400. Hovorím o tých diskontoch naskval kvôli tomu, že tým, že spoločnosť prechádza na tú 7. etapu, ako som hovoril, je to projekt s veľmi nízkym rizikom. Čiže u spoločnosť nie je ochotná dávať aj do budúcna také zľavy, aké dáva momentálne. Tieto diskonty, ktoré sú teraz tým jednotlivým balíkom, budú platiť do 31. mája. 1. júna sa všetko zmení. Tie diskonty budú nižšie. To znamená, za tú istú sumu nakúpite menej akcií. A každý racionálne rozmýšľajúci človek kupuje vtedy veci, keď sú najlacnejšie. Tuto už lepšie diskonty nebudú. Samozrejme, že aj potom to bude atraktívne, lebo keď aj by bol diskont 1:25, to znamená jedno, že klient má možnosť nakúpiť tovar za 25 násobne lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. A to je dobrý biznis. Ale prečo by som to kupoval neskôr za 1:25 diskont, keď teraz má možnosť 1:400? Čiže využite tieto možnosti a naozaj do toho konca mája, ešte máme 5 dní, dneska je 26. Ešte 5 dní máme na to, aby sme o tomto fantastickom projekte a toto možnosti povedali našim známym priateľom, aby využili ešte túto možnosť do konca mája. Aby vám potom nevyčítali niekedy v júni, v júli, však Fero, ty si mi o tom nepovedal, keď to bolo výhodnejšie, ako je momentálne. Čiže povedzte o tom vašim známym. Samozrejme sú k dispozícii aj podiely akcie jednorázového nákupu. To znamená, že nechcete splácať splátky, kúpite si jednorázovo, ale tu tie diskonty sú nižšie. Ale nakoľko je možnosť nakúpiť aj z tohto, nech sa páči. Aké sú vaše výhody a istoty? Nákup akcie na základe klientskej zmluvy. To znamená, že každý podpisuje klientskú zmluvu na nákup akcií. Kupujú sa akcie podiely materskej spoločnosti ERSS. Čiže to je Austrália, Euro-Asian Rail Skyway System Holding. To je materská spoločnosť. A každá jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. Každý z klientov je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité. Nie je využité ruské právo, ale použité ruské právo. Anglické, britské. To z hľadiska ochrany malých investorov je veľmi dôležitá vec. Pred uzatvorením kurzopredajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, že tie akcie sú jeho, že nie sú nejak viazané, že nie sú obmedzené, myslím, akokoľvek obmedzené s nejakým prevodom práv a tak ďalej, nie sú súdne vymáhané. Toto vám spoločnosť garantuje. Čo je veľmi dôležité, po zaplatení tých splátok sa stávate okamžite vlastníkmi týchto akcií. Za čo dostávate certifikát, dostávate výpis z registra, a tá, ako som hovoril, to vlastnícke právo prechádza zo spoločnosti na vás. Na základe kúpno-predajnej zmluvy. Čiže máme klientskú zmluvu, keď sa stávate klientmi spoločnosti Skyway Capital, a máme kúpno-predajnú zmluvu, ktorá sa týka nákupu akcií. Samozrejme, že klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré ešte neboli zúčtované, alebo za ktoré neboli ešte nakúpené akcie, a spoločnosť to bez otázok, tú hotovosť, ktorú klient poslal, vráti späť. Jedna dôležitá zásada. Využite túto možnosť, ktorú máte do konca mája. Do 31. mája. Je tam ešte aj taká garancia, ktorú si môžete prečítať, že pokiaľ klient v budúcnosti nebude spokojný s vývojom akcií, s vývojom kurzu akcií,
tak na jeho žiadosť spoločnosť najneskôr do 3 rokov mu vráti jeho vklad so 4% úrokom. V ktorej banke máte takúto garanciu? Že vám vrátia váš vklad ešte aj s nejakým úrokom. Skúste sa spýtať vašej banky, čo nastane, keď treba začnú v tej banke problémy, keď skrachuje. Či dostanete nejaké peniaze späť. Čiže to sú naozaj, to je len výňatok z niektorých, z tej kúpno-predajnej zmluvy. Samozrejme, nechcem tu prezentovať celú kúpno-predajnú zmluvu, ale každý si ju nájde vo svojom office. Taká obligátna otázka, kto z vás je akcionárom týchto spoločností, ktoré tu vidíte? Napríklad Google, Boeing, Apple, Alibaba, Walmart, Microsoft. Je taký šťastný vec medzi nami? Napíšte mi do čatu, pokiaľ... Zatiaľ som takého človeka nenašiel. Vieme, že tieto spoločnosti sú mega úspešné. Kvôli čomu? Prečo sa to týmto spoločnostiam podarilo byť takýmto úspešným a iným spoločnostiam nie? Iné spoločnosti krachujú, alebo sú menej úspešné. Kvôli tomu, že splnili minimálne dva hlavné faktory. Ten prvý faktor je, že priniesli ľudstvu niečo nové. Nový výrobok, novú službu, nový systém a tak ďalej. Úplne nové, čo dovtedy nebolo. A druhá tá podmienka úspešnosti je, že ľudia túto službu, výrobok alebo systém chceli. Začali používať. Skúste sa pozrieť na internet, na burzu, na Google. Keď Google kotoval akcie na burze, tiež to nebola žiadna sláva na začiatku. Že len postupne tie akcie sa začali postupne stúpať, až potom, keď ľudia zbadali, čo vlastne ten Google pre nich prináša, keď to začalo veľkom používať, vtedy tie akcie samozrejme išli hore. Aj tieto spoločnosti boli v tej fáze, ako je Skyway momentálne. Čiže boli v tej prvotnej fáze, keď bola reklama spoločnosti, keď ten projekt sa financoval, keď ich akcie mali centovú hodnotu. Kto z nás o tom vedel? Kto vedel, že Google má centovú hodnotu akcií cent alebo 2 centy? Čiže táto propagačná fáza, táto kampaň, ktorá teraz robí Skyway, aj táto kampaň bola u nich a nebola verejná. To financovanie nebolo zabezpečované kolektívnym investovaním, ako u Skywayu. Ale financovali to rôzne finančné skupiny, ten vývoj, výskum a tú celú fázu implementovania. A potom samozrejme tieto skupiny, tieto inštitúcie, aj banky to boli veľakrát, keď skúpili akcie, keď tieto spoločnosti odešli na burzu, no tak tu ostal vlastníkom tých akcií. Tu máme my možnosť byť vlastníkmi. Tu pán Junický povedal, že jemu keď dá nejaká babuška v Rusku $100, on je povinný to zhodnotiť. Takže to je trošku iný prístup. Keby tieto spoločnosti boli dali možnosť kolektívneho investovania, možno väčšina z vás už tam má dávnu akciu. Len sme o tom ani nevedeli. Takže naozaj, teraz máte unikátnu príležitosť zabezpečiť si svoju budúcnosť, budúcnosť svojich detí, vnukov. Vy najlepšie viete, aké ste situácii. Pokiaľ je vám dobre a máte dobrý príjem, no tak si zabezpečte ten príjem aj naďalej tým, že budete vlastniť podiely spoločnosti Skyway. A pokiaľ máte problémy, tak skúste to zmeniť. Lebo ak sa nerozhodnete, tak tie problémy budete mať aj budúci rok, aj o 5 rokov. Vy sa musíte zmeniť, aby sa všetko okolo vás zmenilo. A táto spoločnosť vám tú zmenu ponúka. Čiže máte možnosť rozhodnúť sa, stať sa akcionármi, podporiť výstavbu ekotechnoparku, aby to všetko dobre dopadlo, aby sa začal ten certifikačný proces, aby sa veľmi rýchlo začala aj tá fáza implementácie týchto dopravných systémov, hoci kde na svete. Ja vám prajem k tomu vášmu rozhodnutiu veľa rozumu a rozhodnite sa tak, aby to rozhodnutie bolo dobré pre vás. Čiže toto bol posledný slajd tohto webinára. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak
mi ich môžete samozrejme písať do chatu a ja vám na ne odpoviem. Kľudne píšte, nie je problém. Nebojí sa Skyway veľkého lobbyingu zo strany ropných spoločností? Určite sa bojí. Na druhej strane, kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Ja som sa pýtal pána Junického, že ako je možné, že v Abu Dhabi sa ide robiť projekt a šejkovia podpísali proste zmluvu. A on mi hovorí, že hovorí, že tento projekt nemá nič spoločné s ropou. A pán Junický mi hovorí, že pán inžinier, vy si myslíte, že tí šejkovia si neuvedomujú, že postupne éra ropy končí? A ten arabský svet, a to sa mi potvrdilo aj dneska, lebo som rokoval s jednou dámou, ktorá dlhodobo žije na tom Blízkom východe. A hovorí, že arabský svet je hladný na ekologické projekty. Oni len v minulých dňoch uvoľnili 300 miliárd dolárov na ekologické projekty. A šejkovia chcú mať tieto projekty hotové do 2 rokov. Takže oni budú investovať do týchto projektov, lebo ten dopravný chaos, aby som sa tak vyjadril, aj tam je. Oni potrebujú rýchle systémy, lebo tá návštevnosť sa zvyšuje, letiská nestíhajú prepravovať osoby a tak ďalej. Čiže oni tieto systémy budovať budú. Z jedného prostého dôvodu, že chcú byť medzi prvými, aby tieto ekologické projekty boli tam budované. Jak sa dostať do skupiny na Facebook? Myslím, že vo vyhľadači vyhľadať skupina Skyway Capital SK a môžete sa pripojiť. Pokiaľ máte problémy, tak mi skúste mailom poslať a dohodne. Myslíte si, že IPO akcie budú mať taký raketový štart po kotovaní na burze? Ja si myslím, že hlavne prvej etape, tej prvej fáze budú mať raketový nástup, nakoľko, predstavte si, že tieto systémy sa začnú budovať nezávisle na viacerých lokalitách, na viacerých kontinentoch, čo sa určite začnú, lebo tie predobjednávky sú podpísané. Ďalšia vec, že predtým, ako spoločnosť bude kotovať akcie na burze, začne vnútorná burza. To znamená, že určitý počet akcií bude ponúknuté, respektíve poskytnuté spoločnosťam, ktoré budú kooperovať so spoločnosťou Skyway. Mimochodom, od dnešného dňa tá nová informácia sa môžu nákupu akcií zúčastniť aj právnické osoby. Ešte presnejšie informácie nemám. A týmto kooperujúcim spoločnosťam bude poskytnutý určitý počet akcií. Nie veľké množstvo. Ale pokiaľ si budú chcieť zvýšiť svoje podiely, tak budú musieť ponúknuť na odkúpenie akcií nejakú cenu na drobným investorom. No a dohodneme sa, predávame, keď tá cena bude zaujímavá. A neviem, či to bude dolár, 2 doláre, 5. Ale v každom prípade to, ako sa vyvinie tá vnútorná burza vo vzťahu ponúka nákup, predaj, tak to bude také určovacie číslo alebo určovacia cena, ako sa pôjde na burzu. Necháme sa prekvapiť. Bude to okolo toho 1 eura a to okolo, by som povedal, že skôr nad tou hodnotou 1 euro. Takže je to naozaj veľká šanca, že investovať do spoločnosti, podporiť tú výstavbu ekotechnoparku sa veľmi oplatí. Koľko členov je momentálne registrovaných v Českej republike a Slovenskej republike? No, presne vám to nepoviem, ale je to okolo možno 1500 ľudí. Jedna z FB skupín Skyway Slovakia stačí požiadať o pridanie
Na Facebooku, áno. Mirka, ďakujem. Ešte nejaké otázky? Píšte, pokiaľ niečo vám nie je jasné. Pokiaľ nie, tak vám ďakujem za vašu účasť dnes. Prajem vám peknú dôcku, respektíve ešte pekný zbytok dnešného večera. Budeme sa vidieť v nedeľu, potom budúci týždeň, utorok a vo štvrtok.